Ok, ja mám 28 a toto je prvýkrát, čo idem nočným vlakom. No, vítam vás pri dnešnom vlogu o tom, ako idem vlakom nočným. To gift. No, takže bola som nadšená z tohoto všetkého. Takže som si otvorila dvere. Zamkla sa na 2 zámky. Mega. Toto bolo celé iba pre mňa. Mega súkromie. Ja som z toho bola fakt úplne mimo. Dostala som darčeky, papuče a mydlo. V tej kabinke sa dala takto nastavovať teplota, jak normálne v kúpečku, osvetlenie veľké, aj potom intimné tam bolo, no a toto bol banger, lebo ste mali vlastne pre seba vlastné umývadlo, čiže vlastné súkromie a priestor na vlastnú hygienu. Mega, to ma fakt strašne potešilo, že tam bolo, no, to som asi nevšimla, potom mi to až ukázal revízor, že wow, aha, čo tu máme. No a malo to takúto vychytávku, že sa to magneticky pripínalo, takže to naletalo. No, potom som našla rebrík a povedala som si, že po rebríku som vo vlaku ešte nešla, že takto si chcem čeknúť. Tak som si to čekla. No a toto, ladies and gentlemen, hygiena v pohodlí a v súkromí, v dopravnom prostriedku, to som zažila prvýkrát v živote, chápete to? Že toto ani v letadle nemáte, ani nikde? No, vyberám si šašovky, robím si večernú hygienu, jak úplný boss, proste sama. Odličovacie servítky na cesty, mega, na masnú pleť, ja mám masnú pleť. Chcela som sa odličila po dlhom dni, takže víte, aký to je pocit, babi, že? Najlepší pocit. Takto som sa poradne z Alpu vyčistila, toto si dám niacinamid. Tak, potom si dávam krémik, poradne si ho vmasírujem, doprajem si, lebo bol to den dlhý, den náročný. No tu som to vtedy aj precítila, si pamätám, no. Takže není to len tak akože fingované, naozaj som bola akože taká, no. No, ďalej si dávam rúžovú vodu na seba, všetko to robím v súkromí, chápete to úplne. Tak sa tam zhasínalo ešte pri zrkadélku. Umýte rúčičky a ide sa spínkať. Zhasíname veľké svetlo, dávame intimné. Dávame loops, štúpla do uší, aby sme nepočuli vláčik, aby sme mali nerušený spánok. Ja si dávam večer magnézium, lebo mám tetanívu a čakám ma 6-hodinový set a spánok, takže na to je magnézko veľmi dobrá vec. Ideme na to. Sobriety is crazy. No. Nastavujem si budíček. Toto mi inak zmenilo život, že nie preskakovanie o 9 minút, ale o 5, keď odkladáte budík. Akože odporúčam všetkým. To sa ponavom dá nastaviť v iPhone. Dáme na nabíjačku, leháme do peniek, mám heavy záťažovú prikryvku na oči. Odporúčam všetkým. I'm sorry, toto nie sú platené proma, to proste ja iba tak vibím. No, dobre, ránečko, spánek bol super, mega dobre sa mi spálo, bola mi taká fajná zima. Zobudila som sa v Tatrách, čo bolo fakt akože pekné. Nebol tam fén, to bola akože jediná také mínus, ale nevadí. Ustlala som si postel, trošku som akože sa ponáhľala ráno, aj keď som si pristala o 2 hodiny. Trošku som sa ponatahovala, prepáčte mi. No, spomínate si na to mydlo, že jo? No, tak v tom vlaku sú prosím pekne sprchy. Takže ráno som si dala v idúcom vlaku sprchu. Chápete to? A nebolo to vôbec nepríjemné, bolo to úplne super. No ja som hrala event pre Victoria's Secret tento ďalší deň, takže this is the outfit. Toto som chcela vždycky natočiť také video, že pichnem niekam mobil a že akože potom otvorím dverka. Takže to som si čekla, no a zase rána hygiena proste úplne v súkromí. Dávam si túto vitamín C na tvár. Rozhodla som sa, že SPF-ko si nedám, lebo idem dlho hrať, to si dávam kyselinu hyaluronovú. No, tak si to dám, lebo dneska nás čaká dlhý deň. Tu si dávam krycí krémik, šupsik, lip liner, me and my lip combo against the world. Tak. Fenty Beauty, if you know, glitter bomb, proste mega, mega pekné. To sa mi hodí na takéto eventy, keď som nejaký taký výraznejší make-up, ale aby bol stále subtle. Tak. No a potom mi pán donesol raňajky, chápete to? Že ste mali na výber si dať raňajky ešte. Tak ja som si vybrala slané no tak ako pôjde. No a toto som mala po fakt dlhej dobe, tak som si to musela natočiť. Bolo dobre dať si pečivo akože. Kávička, všetko v pohode. Ja som bola s týmto strašne spokojná a odporúčam všetkým ty kokos nočnú jazdu vlakom v lôžkovom single lôžku.
najlepšia vec, chápete, proste auto, autobus, lietadlo, it could never, this was beautiful experience. Thank you very much. Mala som ešte strašne profesionálneho toho cvaglístka, fakt bol profík úplne, takže ja som nadšená a tu už som v Košicách.